Dobre vidím? Vy ešte nemáte abonentku na rodinné koncerty? Prečo? No veď keď si kúpite abonentku, vo vašej peňaženke ušetríte nejedno euro. A môžete si vybrať miesto, kde na koncerte chcete sedieť. Tu? Alebo tu? Alebo tu? Alebo tu? A keď na koncert nemôžete ísť vy, tak abonentku môžete požičať hocikomu inému. No neoplatí sa to? Tak sa vidíme na koncerte.